Toto video by mohlo byť nielen ukážkou, čo sa dá v dnešnej dobe naprogramovať z AI za menej ako 7 dní, ale taktiež aj pozvánkou pre majiteľov letísk alebo prevádzkovateľov letísk, ako ušetriť s našim systémom, ktorý som naprogramoval peniaze a výrazné peniaze za meranie papy svetiel. Čo sú to papy? Tak vlastne ak pristáva letisko alebo na letisko nejaké lietadlo, na ľavej alebo pravej strane dráhy vidí svetlá, ktoré mu určujú, akú zostupovú dráhu aktuálne má, a je to vlastne aj referencia pre pilota vizuálna, či zostupuje v správnom uhle, aby sa napríklad nerozbil o dráhu alebo aby nepristal až za drahou. To svetlo vyzerá reálne takto, aby ste pre ľudí, ktorí to nepoznajú, vedeli. A sú tam vlastne rôzne kombinácie tých 4 svetiel alebo 8, ktoré pilot môže vidieť, ak je v rôznych výškach. Tunak na spodnej časti je vidno, že keď to svetlo svietí, tak pilot vidí rôzne konfigurácie týchto svetiel. Buď vidí 4 biele, je moc vysoko. Ak vidí 2 biele, 2 červené, tak je v správnom uhle, je na tom glide slope správnom, takže pristane na začiatok dráhy. Ak vidí napríklad 4 červené, tak je veľmi zle a mohol by sa rozbiť o terén. Dobre, to bolo krátka teória, to svetlo reálne vyzerá asi tak, to je na väčšine väčších, alebo na všetkých letisk, kde pristávajú veľké lietadlá. A vlastne chcel som spraviť systém, ktorý by pomohol kalibrovať tieto svetlá, aby letisko mohlo overiť, že dané svetlo spĺňa normy, ktoré im definuje ICAO dokumentácia. Dobre, ak začína meranie, tak človek si vyberie jedno z letísk. Aktuálne tu mám Žilinu a Trenčín, tak zvolím si Žilinu napríklad, runway 6. Chalani, čo sa venujú meraniam a poprosili ma, aby som takýto projekt začal, tak mi poslali videá, ktoré môžem dať spracovať. Toto je vlastne video, ktoré bolo nahrávané vo večerných alebo nočných hodinách. Už bola tma, takže označím si svetla. Tu na pravej strane vidno, že je tam aj vysvietená dráha, ale takto vyzerajú 4 svetlá, keď pred nimi letel dron v nejakej výške a vzdialenosti. Toto bola vzdialenosť viacej ako 300 metrov. Po potvrdení mi vlastne začne bežať spracovanie. To spracovanie môže bežať aj pár minút, keďže to video má skoro 1000 frameov. Zatiaľ sa odmočím a musím počkať, kým sa video spracuje, a po spracovaní sa opäť vrátim k videu. Super, takže video sa po asi 3 minútach dospracovávalo. Výsledkom je protokol, ktorý by sa na letisku napríklad použil či už na korekciu svetiel, alebo aj len na overenie, či sú aktuálne svetla správne. To nám nejaké sumárne informácie o tom, aký je reálne nameraný zostupový uhol, či už k svetlám, alebo k touchpointu na dráhe. Vyniesol som do grafu všetky svetlá, napríklad toto je chromacita pri rôznej výške. Tá fialová čiara vlastne predstavuje výšku, v akej dron letel, alebo aj uhol. Potom každé svetlo zvlášť je tu vynesené, vidno vlastne, že v akom intervale, kedy ktoré svetlo sa mení na červenú. Tu je zase vidno intenzitu svetla. Vidno, že červené filtre na svetlách majú nejaké tlmenie, ktoré spôsobuje, že to svetlo je menej intenzívne. V bielej už sú všetky približne rovnaké. Ak sa pozriem už ďalej na analýzu konkrétnych svetiel, tak vidím, aké vlastne uhly boli identifikované ako uhol tej stredu zmeny, kedy sa mení červené svetlo na biele. Taktiež vidím nominálny uhol a ako ďaleko je uhol zmeny.
Takže napríklad tu tá červená bodkovaná čiara predstavuje uhol, ktorý by malo mať svetlo a fialová, ktorý aktuálne má, takže je to celkom v poriadku. Vyhovuje to limitom. Tu sú informácie o prechodoch. Je tu vidno, že buď sme nemali správne na balansovanú bielu na kamere, pretože modrá farba je potlačená a výrazná je zelená farba a červená farba. Môže to byť spôsobené filtrami, ktoré sú tam. Opäť na tomto svetle nominálna a uhol zmeny je veľmi blízky, takže to je správne. Toto je napríklad svetlo B, PAPI, C a D. Vidíte, že každé má iné priebehy, takže sú tam malé rozdiely medzi svetlami. Dobre, taktiež, ak by sme mali aj horizontálny LED, tak by som určil aj miesto, kde má každé jedno svetlo najväčšiu intenzitu. Tam by sme vedeli aj horizontálne spraviť analýzu. Tento LED zatiaľ som na videu nemal, takže to budeme robiť neskôr. Samozrejme vidíme konfiguráciu toho merania, vidíme miesta, kde sú na letisku PAPI svetla, taktiež kde je bod dotyku a kde letel dron. Taktiež vidíme aj priebeh v čase, ako sa menila výška dronu. Toto bolo meranie asi od 370 metrov po 382 metrov nad morom. Dobre, takto asi vyzeralo video na začiatku a toto už je video, ktoré som rozšíril o dodatočné informácie. Ak si ho pustíme, tak postupne budeme vidieť, ako dron letel a svetlá sa v čase menili. Z AI sme rozpoznávali miesta, kde sú dané svetlá, ktoré sme si vybrali na začiatku merania. A tu vidíte, že vlastne aj ohodnotené to svetlo je daným uhlom, v ktorom sa práve dron nachádzal. Tu hore, keď sa video zväčší, tak sú aj informácie o nominálnych uhloch alebo uhloch, v ktorých sa mení farba svetla. Tu na pravej strane vidno ostatné svetlá. Ďalšou úlohou, okrem merania PAPI, by mohlo byť, ak by dron preletel nad všetkými svetlami a ohodnotil intenzitu každého jedného svetla, prípadne, že či funguje alebo nefunguje. Dobre. Taktiež som vyrezal z toho pôvodného videa aj každé jedno svetlo zvlášť a je vlastne v čase vidno, ako každé svetlo mení svoju farbu. Na spodnej hrane videa je vlastne vidno RGB zložky, nominálne uhly, uhol zmeny, aktuálny uhol daného dronu, takže aj vizuálne sa dá overiť, ako keď pilot, ktorý testuje lietadlom svetla, a hovorí, že kedy už vidí bielu alebo červenú, tak toto je vlastne rovnaký spôsob overenia, že či pilot v danom uhle vidí bielu alebo červenú. Taktiež na tomto videu bolo vidno, že sa tu dá veľmi pekne identifikovať aj svetlo, ktoré má napríklad v tej dvojičke menšiu intenzitu a možno, že by malo byť prezrené prečo. Tie ostatné majú približne rovnakú intenzitu. Takže sumárne vyhodnotím každé jedno svetlo, či zodpovedá limitom alebo nezodpovedá. Pravdepodobne to PAPI B by potrebovalo jemnú korekciu uhla, asi o 0,2 stupňa. Dobre, taktiež vidíme aj rozdiely v natočení svetiel alebo v rozdieli medzi danými svetlami, kedy každé svetlo prechádza z červenej do bielej. Tu vidíme, že PAPI B je pravdepodobne zlé, lebo v porovnaní PAPI A versus PAPI B je tu moc malý uhol a naopak PAPI B versus C je veľký uhol, takže pravdepodobne PAPI B je zlé. Toto je ohodnotenie chromacity. Všetky svetlá boli v poriadku a pri luminozite pravdepodobne to PAPI A svetlo nemusí byť ideálne. Môže to súvisieť aj s tým, že jedno z tých svetiel možno nie je úplne dokonalé, alebo je troška pootočené, alebo
je tam nejaký filter nadstavený, ktorý ho viacej tlmi oproti tomu pravému svetlu. Dobre, toto je vlastne ukážka, čo všetko sa dá robiť s dronom, AI a vlastne systémom, ktorý by mal uľahčiť letiskám merania, ktoré musia robiť kvôli bezpečnosti v pravidelných intervaloch. Chceme tento systém rozširovať aj do ďalších úloh, ktoré by dron mohol na letisku plniť. Či už napríklad preletieť celú dráhu a kontrolovať každé jedno svetielko aj na taxiways alebo aj na iných miestach. Alebo napríklad jednou z úloh by mohlo byť kontrola farieb na dráhe, prípadne puklín. A ak by dron robil túto činnosť pravidelne, tak by sa dalo aj vygenerovať video, kde by človek videl, ako sa v čase menia pukliny na každom jednom mieste na dráhe. Dobre, toto bola len taká malá ukážka, čo všetko sa dá z AI a znalosťami zase odborníkov, napríklad z firmy Zephyr, dať dokopy vo veľmi krátkom čase a akú službu by sme mohli ponúknuť letiskám za oveľa nižšiu cenu, ako musia platiť meracím lietadlám, ktoré robia v zásade to isté, ale pravdepodobne nedokážu až s takou presnosťou na toľké desatiny miesta ohodnotiť každé jedno svetlo, keďže pri lete pilot robí chyby, napríklad v nesprávnom momente ohodnotí, že sa zmenila biela na červenú alebo naopak, alebo na podobné ešte vnemy, ktoré môžu spôsobovať, že sa nesprávne rozhoduje, vnášajú chyby, ktoré pri dronoch nemáme. Dobre, dúfam, že som vás pobavil. Robím si srandu.